nebudem sa schovávať. Zatiaľ, čo ostatní bojujú náš boj za nás! Dabingoví herci nemajú ľahký život. Deň trávia zavretý za sklom v dabingovom štúdiu, ktoré pripomína akvárium. Pred sebou majú obrazovku a snažia sa trafiť slovami do úst postavám, ktorým prepožičiavajú svoje hlasy. Znie to jednoducho však. Á, kapitán. Som Alexander Pierce. Pane, je mi cťou. Petra Rúfusa, mimochodom hlas našich televíznych upútaviek, sme zastihli v dabingovom štúdiu hneď v dvoch úlohách. Svoj nádherný zamatový hlas požičiaval Robertovi Redfordovi a potom malému, nazlostenému trpaslíkovi. Ja vám ani neviem povedať, ako to robím. Je to rokmi skúsenosti a praxe. No i tak je obdivuhodné, že v priebehu naozaj iba pár minút sa dokázal z úlohy elegantného a prísneho úradníka prevteliť do role nazlosteného a ukričaného bojovníka vo filme Hobbit – Bitka piatich armád. Nám sa často stáva, že ideme zo štúdia do štúdia v priebehu dňa. Takto mal aspoň všetky svoje role na jednom mieste, no prezradím vám, že z tohto štúdia už aj utekal do iného. Zatiaľ iba tušil, aká postava tam na neho čaká. Často sa stáva, že sa mi to podarí, že mám tú šancu na nejakých iných televíznych kanáloch alebo ja neviem, na internete pozrieť si film, ktorý potom, keď idem dabovať, tak vlastne už poznám celý jeho dej aj vývoj. Ale často sa stáva aj to, že teda tú šancu nemám a jednoducho prídem k tomu, režisér mi vysvetlí, o čo ide, povie mi charakter postavy a ja to musím spracovať. Posledný film z trilógie o Hobbitovi poznal a tak sa mu daboval veľmi príjemne. A hoci je Peter kus chlapa, trpaslíkovi sa jeho hlas naozaj hodil. Veď počúvajte. Nezastavím sa pred žiadnym pozlátením, elfom. A už vôbec nie pred touto zradnou lesnou vílou. Hobbit, bitka piatich armád. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.